Dobrý deň, volám sa Daniel Benkič a tvorím obrázky akvarelovou farbou, akvarelovými farbami alebo akrylom. Akvarelové farby sú skôr môj taký favorit. Takou obľúbenou témou sú domčeky, mestečka. Do toho sa snažím zapracovať nejakú emóciu, nejaký svoj pocit, ktorý teda by mohol u diváka vyvolávať pozitívne emócie. Venujem sa v maľbe 6 rokov a začínal som akrylom na plátno. Postupne som prešiel teda k akvarelu. Vyzerá to tak, že ostanem aj pri akvarele. Začalo to tým, že som chcel vlastne sa vyjadriť pomocou obrázkov a najlepšia forma mi prišla všetko kriviť, pokriviť domčeky. Tento môj štýl oslovuje celkom ľudí a niektorí teda chcú, aby som im pokrivil ich vlastný dom alebo nejakú verejnú významnú budovu. Som začal tvoriť kvôli tomu, že som mal tú potrebu. Išlo to radom zo mňa, spontáne. A áno, tento rok som mal trošku taký slabší. Tá múza ako keby mala taký útlm, ale vykryl som ju zase prácami okolo domu. Keď chcem niečo tvoriť, tak sa musím dostať do úplného kľudu, pokoja a vtedy tá múza nastúpi automaticky sama.